Pán Matovič, nechcem sa baviť o politike, skôr o tom, čo ľudia o vás nevedia. A keďže ja som Trnavčan a pomerne veľa toho o vás viem, tak budem z vás vyťahovať. Dobre? Môžem? Klebety? Ale môžem ešte predtým ja niečo povedať? No dajte. Keď sa pýtali, že či to je showbiznis, pozerám, že v podstate asi áno. Jasné, že je. Keď si hovorili, že či to je umenie, rozmýšľam, že je to taká zvláštna forma umenia. Tak ste teraz na obraze viac ako my všetci dokopy. No dnes je umenie byť premiérom, poviem vám teda. A potom, či to je veda výskum, pozerám, že však vlastne pri tej korone tiež je to také nejaké zvláštne, že teda aj trošku veda výskum, ale tak asi do každého trošku kafrem. No nenastúpili ste do úplne ideálne prostredia toho vládneho, ale máte čas aj tak trošku zasrandovať, lebo viem, že vy ste veselý človek, že vy ste naozaj vtipný človek. Že, či vás to neopustilo? Priznám sa, že takáto relácia, ako je tá vaša, tak ma dostane vždycky úplne, keď som dole zrazený, tak potom ma to dostane zase hore a zistím, že ten život je aj trošku o inom. A v tomto je tá obrovská vaša pridaná hodnota, si myslím, lebo treba ľuďom dať nádej, že naozaj, že život neskončil, život bude a život si jednoducho znova cestu nájde a tým smiechom ho tak predierate dopredu. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že to robíte všetci, čo ste a tu. Super. My sme radi, že to vôbec môžeme robiť aj tak. To teda, koľko to situácia dovolí. Sledujete niekedy inkognito, alebo sledovali ste, keď ste mali viac času? Sledujem vždy naozaj, keď mi čas vyjde a vždy rozmýšľam nad tým, či dopredu viete o tom hostovi, alebo neviete, či to na nás tak dokonale hráte, alebo nehráte. Teraz priznám sa, že na začiatku, keď ste tam boli takí skovaní, tak ja som vás išiel tak odzadu skontrolovať, že či tie masky, že či cez ne vidíte, nevidíte. Tak som tam pozadu tak trošku vás bola šaškoval. Bola kontrola veľká. Vy ste... Aj rožky som vám spravil. No áno, ale to vy uvidíte. No ďakujem pekne. To sa tešíme. No aspoň na mňa zasa diváci nezabudnú.